Čaute ľudia, dneska vás vítam pri novom videjku z hry Mini Cities 2. Ľudia, dnes sa nové videjku budeme stavať časa mesto. V minulom videjku som natáčal Minecraft, videl som, že vás to celkom nebaví, tak vracam sa k tejto sérii. Ľudia, trochu som opravil diaľnicu, lebo do tohto stredného pruhu sa nedalo dostať, tak som tu dal, tieto cesty tu boli, ale som to robil takto, že tu nám máte taký skroveč a idete po hej. No, ľudia, ak vás tieto videjka bavia, nezabudnite sa nechať like a odber a nezabudnite si dielať videá. A ľudia, sme takmer pri 60 odberateľov. Dáme to, myslíte, dnes, no, do šajtva do 17.00. Ak áno, budú šajtva, no po šajtva 2 videá. Ľudia, dajte ten odber a ľudia, ďakujem vám. Na druhom kanáli sa 30 odberateľov a ľudia, myslíte, že dáme do konca roka 100 odberateľov? Lebo ako na hlavnom kanáli, na vedľajšom stačí iba 60. Hej, no ale ľudia, vráťme sa k videu. No, okej, ľudia, dnes som na videjku, nevšimajte si tých peňazí, čo mám. Som extrémne v minuse, musíme to nejak vylepšiť. Prečo sa robím 1000? No, ja tomu nepochopím. No, ale tu mám stále peniaze. Že tak, ľudia. A tieto vlaky extrémne nesarobajú, ako na to, že som, neviem koľko DP do nich minul, tak 41 000. No to čo sa stalo? OK, mením nástroj. Ľudia, počkajme, koľko sa robíme. 155, kamo, to čo sa stalo? OK, no, ľudia. Tu nám máme, hej. No ale dlho sme už nestavali. Že, Railroad. No. Takto. Kamo, jak se objekt nejaký tomu prekáša. Však včera predtým to vedel prejsť. OK, to nebudem rešiť vôbec. No, robíme to takto. Samo prečo? Počkať, nie, tak to nemáš robiť. Kamo, táto hra je fakt na myslenie. Alebo to napojím na túto diaľnicu. Asi ja by som to tak urobil, že napojím to na diaľnicu. Na diaľnicu na to vedľajšiu cestu. OK, ja to takto urobím. Že táto ulica bude, no všetky vlastne budú kratšie. A budú sa mať prístup na vlak. Na vlak, na diaľnicu, nie. Ľudia, OK. Kamo, ako to mám urobiť? Red way. OK. Kamo, prečo to nejde robiť, ľudia? Vôbec. Kamo, a keď takto to robím? Aj tak to nejde. No ako to mám robiť, ľudia? Alebo takto to vybavím. Počkať, mňa niečo napadlo. Robím to takto. No.
Už asi viete, čo idem robiť. Cesta. Ona. No, takto. OK. Ľudia. No. To mi čo ďalšie vlastne mi treba také tu na přibale knižko. Ano, 0, tam 150 DP. Asi odomknem radšej tu na bytovku sa alebo dom. Co to je také? Tu na dva. OK. Plášť. Kamo, plášť. Plastik. Kde je plášť? Štýl. Kde je plášť, kamo? Olej. Plastik. Vď, kamo. Oja. Ale to na... Čo to je? Small warehouse. OK. Oja, toto vyšlo dosť dobre. Large warehouse. A na čo je vlastne ten warehouse? Počkať, 30 DP nemám. No, OK ľudia. No, čo ľudia, v tomto videjku veľa sme toho nestili. No to je blbý. No, takto. Pošli. Kamo, hlavne, do toho to išlo všade. Zase to nejde. Ja neviem, prečo to tak bude. Alebo počkať. Niečo napadlo. Takto. Ľudia, OK. Ľudia, aby som chcel to pašiť niečo. To viete. Alebo to poviem na začiatku videjka, ale aj tak to poviem. Ľudia, to viete robiť Minecraft server ako tak verejný, no pre viacerých hráčov a mody, viete tam dať, tak mi prosím do komentárov povedzte, lebo neviem to. A že tak, čo mi je tak silejkom. No ľudia, OK. No. Przełabam czy kursy przełabam jeszcze? Jeszcze przełabam. Payload. Jak się obchodzi nula przełabają? No. OK, tak to. No. Ľudia. OK, tak to. Vlastne jaké ja mám obchody? A tento je najlepší. Najlepší. OK ľudia. No. Tak, ľudia. A toto bude z tohto videjka všetko. My sa vidíme pri ďalšom a čo za autobus.